východe opäť vyčíňali káblokopy. Tak tam volajú zlodejov, ktorí zo zeme vykopávajú staré, nefunkčné káble. Skupinu 7 mužov policajti zadržali priamo vo výkope s krompáčmi v rukách. Zlodeji po niekoľkomesačnej prestávke začali káble vykopávať opäť nad lesom pri Bzenove. Tak vyzerá, že začali druhú etapu, ale podľa mňa je to márne. Starosta si všimol podozrivé autá pri ceste. Privolaná policajná hliadka partiu kopáčov prichytila priamo pri čine. Zadržaných bolo 7 osôb, ktorým bolo povereným príslušníkom vznesené obvinenie z trestného činu krádeže. Prečo ste vykopávali tie káble? Stihli ste niečo odniesť aj do zberu? Chceli ste si zarobiť? Hej. Chlapi zrejme zasneženú lúku prekopávali už niekoľko dní v zamrznutej zemi. To musela byť poriadna makačka. Prekopali nám tu teraz druhú stranu, asi 60 metrov. Možno si chceli prilepšiť pred Vianocami? Možno, že áno. Po 2 nociach strávených v policajnej cele ich predviedli pred sudcu. Vonku na nich čakali príbuzní. A vy ste vedeli o tom, že tam idú? Nie. Cez deň? Nie. Až ráno nám povedali, že sú v celi. Chlapi vyzbrojení krompáčmi a lopatami prišli na 2 autách medený kábel vykopávať až z Ostrovian zo susedného Sabinovského okresu. Kto ich tam poslal kradnúť? Neviem. Neviete vôbec. Organizuje to niekto? Nie. To oni musia mať nejaký kontakt na to, že vedia o tom, hej, že tu sa kopalo takedy. Neviem, ako je možné, že nájdu, ale vidíte sami. Sú aj v podmienke niektorí? Ktorí sú v podmienke. Majú podmienku za čo? Za krádež? Hej. Sudca pre prípravné konanie okresného súdu Prešov po výsluchu 7 obvinených týchto uznal zhodne za vinných z prečinu krádeže formou spolupáchateľstva. Aký trest ste dostali? 4 mesiace do basu. A vytujem z toho. Traja vyviazli s podmienkou, 2 musia odpracovať 200 hodín povinných prác a 2 dostali nepodmienečné tresty 4 a 10 mesiacov. Spokojní ste s rozsudkom? Hej, spokojný. Telekomunikačná spoločnosť okrem spôsobenej škody mala ďalšie náklady na odpratanie káblov, ktoré tu zlodeji po sebe zanechali. No je to z toho, od rána robíme, od 8. Čiže aj niekoľko hodín práce. Áno. Poprerezujete to. Hej, aby obiešlo nám to auto. Káblokopy takto v lete prekopali okolo 3 dedín pri Prešove vyše 10 kilometrov. Rozrili dokonca aj obilné pole. Ryhy po nich museli zasypať družstevníci. Policajti zintenzívnili hliadky. Každý, kto príde tu autom a bude sa pokúšať o takúto vec, bude bratý do väzby a skončia pred súdom. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.